Ahojte, dneska budeme otvárať tento sliz a myslím, že sa vám bude páčiť, ale nedá sa dať do ruky, ale je fluffy. Tak teraz ho ideme otvoriť. Tak takto je asi ten sliz. A dneska som ho vyrobila a no tak teraz ho môžeme asi tak zamiešať. Teraz bližšie, trochu bližšie. Už to máš bližšie. No tak takto. Ešte tam dáme asi tak pár týchto. Počkaj, tu. Tak. No nic. No nevadí. To sa myslím. Nevadí. No super. A to je všetko.